Zhodneme sa na tom, že toto leto, alebo tohtoročné leto bolo mimoriadne nielen dlhé, ale aj veľmi horúce. A tak sa u mnohých z nás objavili rôzne také, by som povedala, prejavy horúceho leta, suchá pokožka, rôzne výrastky, pigmentové škvrny. No a ako s tým narábať, čo môžeme pre svoju pokožku urobiť, tak o tom sa porozprávame s naším hostom, s pani doktorkou Adriánkou Tomekovou. Pekný dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Zhodneme sa na tom, že to leto nám zanechalo veľa, by som povedala, nie úplne pozitívnych okamihov, alebo teda poznačení našej pokožky. Áno, ako správne hovoríte, slniečko, ale najmä to UV žiarenie, chlorová voda, klimatizácia spôsobila to, že na našej pokožke nastali iné zmeny. A tie zmeny sa týkajú hlavne toho, že tá pokožka je výrazne suchá a je dehydrovaná. Čiže dehydrovaná pokožka je teda najčastejším problémom všetkých nás po lete. Potom vznikajú rôzne hyperpigmentácie. Sú to také tmavé flaky, ktoré boli vystavené slnečnému žiareniu, ale môžu sa vyskytovať v podstate po celom tele aj na tvári. Ďalej sa nám môže zhoršiť akné, po zápalových procesoch sa vytvoria jazvičky, takisto zhorší sa nám najmä tomu atopický ekzém alebo iné formy ekzému. Pozorujem, že ľuďom sa vytvárajú tzv. Novotvary alebo nové znamienka. To treba tiež skontrolovať. Treba skontrolovať aj znamienka, ktoré sme mali predtým, ale začali sa nejakým spôsobom meniť. Čiže za to takisto môže to UV žiarenie. A potom sú to rôzne výrastky. Ste tu preto, aby ste nám povedali, ako sa s tým dá narábať, ako poznáme séra, poznáme hydratačné krémy, poznáme obrovské množstvo, by som povedala, takých vlastných osobných pomôcok, ale je to málo. Sama ste vraveli, že to leto bolo vyčerpávajúce a nemusí nám to stačiť. My sa dnes chceme dozvedieť, aké sú rôzne možnosti, aby sme sa suchej pokožky zbavili, aby sme ju mali zase naprúženú. Je mimochodom september ten správny čas, keď sa o tom rozprávame? Áno. Jeseň je úplne ideálny čas na to, aby sme si dali tú pokožku do poriadku. Tá pokožka po lete je zhrubnutá, je taká suchá, drsnejšia, matnejšia. A treba tú pokožku dať do takej pohody, aby sa znova vrátil ten lipidový film do tej pokožky, čiže aby tá bariéra kožná bola správna, teda hydrolipidová, aby nebola suchá. Čiže treba pridať v pokožke ceramidy, kyselinku hyaluronovú, glycerol. A to obsahujú rôzne séra, krémy alebo masky. Čiže nezabúdať na to, zmeniť krémy z hydratačných krémov prejsť na výživné a regeneračné krémy. To je dobrá vec, čo ste povedali. Z hydratácie na výživné a regeneračné. Bude mi to ale stačiť, pani doktorka? No, môže to stačiť a nemusí to stačiť. Ak by toto nestačilo, potom sú dva typy aj pokožky. Môže byť veľmi masná. Tam môže mať aj tie hydratačné krémy, ale treba ich natierať viackrát denne. Alebo teda zmeniť tie krémy a pridať tie ceramidy a kyselinu hyaluronovú do pokožky. Ak nám to nestačí, tak už je lepšie prísť na nejaké ošetrenie a venovať sa tej pleti, aby naozaj získala znova ten jas, tú kvalitu a tú pružnosť, ale aj farebné zjednotenie, ktoré je veľmi podstatné. Existuje viacero takých neinvazívnych metód, už sme sa s nimi stále rozprávame, stretávame. Sú, dá sa povedať, také šité na mieru pre mnohé dámy, tak skúsme niektoré z nich spomenúť. A musím len podotknúť takú drobnosť, že myslím si, že mladá generácia je na tom lepšie, pretože sú stále lepšie a lepšie tie neinvazívne metódy a keď niekto začne v 35-ke, 40-ke, bude krajší aj v 65-ke, ako tí, čo začnú neskôr. Chcela som to samozrejme trošku odľahčiť, dôležité je sa o seba starať a teraz vás teda poprosím možno spomenúť zo pár tých neinvazívnych metód, vďaka ktorým budeme vyzerať lepšie a zdravšie. Áno. Tých neinvazívnych metód je veľmi veľa. Je to vlastne šité na mieru ku každému pacientovi. Iné terapie dávame pacientom, ktorí majú 30 rokov, iné, ktorí majú vyšší vek. A také úplne základné je chemický peeling, kedy dávame alfa-hydroxykyseliny na pokožku a pokožku postupne sa zbavuje tých odumretých buniek a potom dávame rôzne regeneračné krémy na to a pokožka zostáva krásne hydratovaná, elastická.
Používame tzv. Neinvazívne ošetrenia, ktoré ste spomínala. Tie neinvazívne ošetrenia sú výborné v tom, že nevyžadujú rekonvalescenciu, sú veľmi rýchle a nepoškodzujú pokožku. Medzi takéto ošetrenia patrí, dajme tomu, teraz takou novinkou je neothermolifting. Je to kombinácia radiofrekvencie s mikroihličkami a radiofrekvenčná energia sa postupne mení v pokožke na teplo. Ten teplo zmení kolagén, čiže spraví takú novotvorbu kolagénu, skvalitňuje elastické vlákna a pokožka sa vypína, je krásne elastická, konturuje sa pokožka, ale je výborný tento neothermolifting aj na tie hyperpigmentácie, jazvy a iné poškodenia pokožky. My sa pozeráme práve na také ihličky, možno by sme to mohli len okomentovať, že toto je asi niečo, s čím vy narábate. Áno. Pri tom neothermoliftingu používame 3 hlavice. Učíme, tie hlavica je určená vždy na to, aká je indikácia. Čiže ak chceme robiť veľmi úplne neinvazívne, tak používame frakcionovanú hlavicu. A tá frakcionovaná hlavica nám nepoškodí absolútne povrch pokožky. A ak chceme trošku ísť hlbšie do pokožky, až 4 mm, tak vtedy využívame hlavicu takú, ktorá nám môže ošetriť už také hlbšie vrstvy pokožky. To používame v prípade, ak sú už hlbšie vrásky, ak sú výraznejšie poškodenia pokožky alebo jazvy. Keď hovoríme o neothermoliftingu, ďakujem veľmi pekne, tak je to metóda, ktorá nadväzuje možno na ten anti-age terapie. Áno. Je to taký ako keby vývoj v tejto kozmetickej medicíne, alebo dermatomedicíne ako takej. Ano. Je to vhodné pre každého, aj pre mužov, aj pre ženy? Idem sa totiž to dotknúť, keď ste povedali, že pre 30-ročnú ženu idem inak ako pre 40-54 alebo muža, lebo vieme, že aj chlapi sa o seba starajú, čo je pozitívne. To znamená, chcem sa prepracovať k tomu, že vy vyberiete, ktorá z metód je tá akurát. Áno. A keď sa bavíme o tej poslednej, respektíve tej najnovšej, ak to tak môžem nazvať, tak ako to prebieha, čo k tomu my potrebujeme, trošku si ju predstavme. Ten neothermolifting prebieha tak, že príde pacient, pozriem, aký má stav pokožky, zistím anamnézu a vlastne dohodneme sa, čo chceme s tou pokožkou robiť. Mladí ľudia väčšinou riešia akné alebo jazvičky po akné, ďalej majú problém, niekedy majú senzitívnu pleť, je masnejšia tá pleť, ale vznikajú hyperpigmentácie. Tak tam by som potom nastavím do prístroja správne údaje a ošetrujem väčšinou s tou frakcionovanou hlavicou a tým pádom pacient odchádza po 15 minútach a pokožka nie je žiadnym spôsobom poškodená, čiže nevyžaduje rekonvalescenciu. Ale keď príde zase ďalší pacient, ktorý má iné problémy, môže mať problémy s pigmentovými škvrnami, môže mať hlbšie vrásky, môže mať trošku pokožku takú povedlú, môže byť málo hydratovaná tá pokožka, suchá, pory rozšírené. Tak tam už zvolím iný program. A už ideme jemne invazívne do pokožky, ale nemusia sa pacienti ani divačky bať, pretože predtým dávame aj lokálne anestetikum a ten samotný zákrok je veľmi rýchly a takmer bezbolestný, čiže cítite len také jemne, také štipkanie pokožky. Po takých 15 minútach je tá pokožka jemne zaružovalá, vytvárajú sa také malé mikrochrastičky na nej, ale tie v priebehu niekoľkých hodín vlastne po ošetrení daným krémom zmiznú. Môžu byť nejaké reakcie na takéto neinvazívne metódy, ktoré sa využívajú? Vy máte obrovskú prax s mnohými ženami. Môže byť napríklad niekto, že príde a zistíte, že toto nebolo pre vás, ideme hľadať nejakú inú metódu? Môže sa to stať, ale musíme tomu predchádzať. Čiže tá anamnéza je veľmi dôležitá a musíme sa pýtať na všetko, aj na predchádzajúce ošetrenia, aké alebo zákroky, aké pacient mal. A ďalšie veci nie sú aj ešte iné ochorenia. Dajme tomu, či nemá rozacíformnú dermatitídu, či nemá príliš senzitívnu pokožku. A keď tieto údaje máme, tak nastavíme ten program tak, aby neboli žiadne vedlejšie účinky, čiže aby ten klient v podstate prežil tú rekonvalescenciu
rekonvalescenciu, alebo respektíve mal tú rekonvalescenciu čo najkratšiu a aby ten efekt sa dostavil čo najrýchlejšie. V úvode ste vraveli, že jeseň je optimálna na to, aby sme začali svoju suchú pokožku vyživovať a možno tie spomínané letné defekty pre niekoho z nás sa to zdá, že naozaj pigmentové škvrny alebo jazvy, ktoré mi vyšli, alebo vrásky, ktoré sa objavili, je teda optimálny čas, ale predsa len ešte bude babie leto. Áno. A ešte bude, teda veríme, že bude babie leto, že ešte bude krásne počasie. Má slnko v tej intenzite, ktorá býva v jeseni, ešte môže mať zlý dopad na to, ak ja pôjdem a absolvujeme nejaké ošetrenia? Že, viete, že či to je síce optimálne, ale či sa mám chrániť po takomto zákroku, alebo nie? Po takomto zákroku, ak vyjde to slniečko znova a vráti sa nám to babie leto, teda príde babie leto, tak odporúčame krémy z SPF, také 30 až 50, stále používať. Ale výhodou týchto neinvazívnych ošetrení a moderných neinvazívnych ošetrení je to, že sa dajú absolvovať celoročne. Výborné. Čiže už nemusíme čakať len na to jesenné a zimné obdobie, dajú sa absolvovať počas celého roka. Tak v tejto chvíli ďakujem. Otvorili sme tému, ktorá verím, že zasiahla mnohých z nás, pretože tá suchá pokožka sa s nami spája, ale na druhej strane sme tu pre vás, aby sme vám zodpovedali aj vaše otázky, takže dámsky klub @rtvs.sk. Pani doktorka Tomeková bude, vy dobre viete adresu, aj otázky už viete, tak vy píšte.